Dobrý deň, ja som Natália Jaborková, redaktorka noviny plus.sk.tv.joj a v štúdiu sa budem, budeme dnes rozprávať s výtvarničkou Ivanou Šátekovou a nielen o problematike Vianočných sviatkov, ale aj o jej novej výstave Vianočné predstieranie. Ivana, vítam ťa. Ja len poopravím, vítam, ďakujem, <laughs> že nie Vianočný, ale Veľkonoč. Veľkonočný. A, a Veľkonočný. výstava sa volá Sviatočné predstieranie. Nie veľkonočné, ale téme, téme Veľkej noci sa tam venujeme, takže je to tam. Práve preto, neviem, kde sa vo mne zobralo to vianočné. <laughs> nostalgia za zimou. Asi, asi to bola nostalgia za zimou. Ale ako sa vlastne človek, ktorý vyštuduje malbu, dostane k vyšívaniu? Je prinútený okolnostiami. A okolnosti boli, že som sa ocitla na materskej s prvým dieťaťom najprv pred 7 rokmi a vtedy som nemala ako chodiť veľmi do ateliéru a tá nutnosť niečo vytvárať. Tam v tých kreatívnych ľuďoch mám pocit, že je a keď sa nečinia, tak začnú trpieť a ja som to utrpenie nechcela na sebe páchať, tak som začala vytvárať niečo, čo môžem robiť doma a to bolo po večeroch, som normálne dlhé zimné večery a vyšívala som ako taká tradičná žena. Podľa tradičného modelu, presne. Väčšina ľudí si ale predstaví také tie krásne výšivky, také tie no, ľubozvučné, lebo iné slovo mi to Ale predstaví si naozaj také tie idylické, bukolické výšivky, ale to je výšivky sú iné. A skôr sú teda reakciou na to, ak, aká spoločnosť sme. A vlastne aj tak trošku akože poukazujú na tie aj rodové problémy, ktoré v spoločnosti máme. Či je to správne? Je to veľmi správne. presne, že ja chodím, ja mám rada ten slovenský folklór a chodím rada aj do úluvu, kde si pozriem tie presne ľúbivé tie motívy, kde sú tie dievčatá, čo pasú húsky, chlapci im k tomu hrajú na píšťalkách, ale realita a zobrazenie toho slovenského nášho národa, mám pocit, že úplne takáto to nie je, že aj to, ako o sebe my hovorím, aký sme dobrosrdeční, ako doprejeme iným a my sme tí kresťansk ten kresťanský národ, tak ja mám v poslednej dobe pocit, že až taký milostivý, tak tým ľuďom okolo nás nie sme. Takže ja to tam sa snažím tak trošku dávať tomu, ale cez humor nejakým spôsobom tak demaskujem tých Slovákov a oni sú za, mňa, za to na mňa nahnevaní. A to ale myslím si, že nie je iba v poslednom období, ale ja si pamätám aj tvoju výstavu Hore, Heil, Dole, Heil, ktorá tiež poukazovala vlastne na rastúci extrémizmus, extrémizmus mm -hmm. spoločnosti. Ako vznikla táto výstava? No to bola presne tá prvá materská, kde som začala vyšívať a vtedy sa dostávali k moci strany, ktoré sú zamerané presne svojím spôsobom rozmýšľania na extremistickejšiu stranu, kde mne to naozaj vôbec nesedí a ani sa tým netajú, už mám pocit. Takže ja som sa zlákla vtedy. A moja reakcia bola, že keď nie som človek, ktorý môže používať svoj hlas, ktorý môže ísť niekam do médií a hovoriť. A som aj trošku introvertný človek, aj preto tu tak sedím hranza s prstičňami a mám jemný krčik z toho. Ale, ale môj hlas je preto to vytvarné médium, ktoré používam ako nejaký spôsob, ako sa vyjadriť. A preto keď som nahnevaná, tak mám pocit, že toto je forma môjho protestu. A ty si tam upozorňovala nielen teda na to, že Slováci sú z určitého percenta, asi to nebudeme spochybňovať, že sú rasisti. Videli sme to aj teraz v rámci, v rámci utečeneckej vlny, keď prichádzali vlastne študenti uh, z tretich no. krajín. Uh, ty si tam ale poukazovala aj na domáce násilie. Aj mám pocit, že často, často je to určitým motivom uh, Tvoje tvorby, zároveň aj s tým, že ja som si tam, ak si dobre pamätám, tak ešte z tej Hore hajú, Doleha, tak tam bol aj alkoholizmus. Ale uh -huh. je možné, že si to s niečím mýlim. Tak... Vôbec si to nemýliš. <laughs> aj v tejto výstave vlastne to znova, tie motívy mi vracajú, lebo pre mňa je to to, čo sa tu vôbec nemení. Je to roky, rok, v nás zakorenené ja sa zaoberám aj slovenskými ľudovými piesňami, kde je to pijanstvo a takéto presne kýjakom budem ženu byti a deti, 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 tak to tam v tých piesňach niekde je. Je to aj v prísloviach, ktoré som našla od pána Zaturického, ktorý ich zbieral. A to sa stáva tým motivom, ktorý mňa inšpiruje a preto z toho čerpám. Je to, a to domáce násilie je veľmi silný motiv aj v tých ľudových piesňach. A práve aj tie veľká noc je jeden zo sviatkov, ktorý len legitimizuje to, že je to asi normálne švacnúť ženu takým prútom, ktorý dosť bolí. Áno, môžem sa tvrdiť. Vôbec neviem, či to je akože zábavná nejaké, a že, či nám to pridáva na kráse a či nám to teda naozaj pridá na zdraví, ako sa povráva, ale v opačnom garde by to tiež nikoho asi nebavilo, keby sme mi niekoho švácali. Viem, že sa skloňovalo aj odborníčky, lekárky sa k tomu vyjadrovali, že v podstate oblievať niekedy v apríli, kedy môže byť teplo, ale zároveň nemusí, ženy ľadovou vodou nie je úplná garancia ďalšieho zdravia ani plodnosti. A hoci máme tam tú pohanskú rovinu, máme tam tú kresťanskú rovinu. I stotožňuješ sa s nejakou rovinou v rámci týchto sviatkov? Ja som odchovaná evanilickým liceom, kam som chodila na strednú školu. Čiže inklinujem viac k tým kresťanským sviatkom, aj keď nie som ten človek, ktorý je v kostole a každú nedelu, ale mám voči tomu rešpekt. A to sa mi na práve tom kresťanskom stvárení tej veľkej noci páči to stíšenie. Každý by si mohol chvíľu sadnúť doma a stíšiť sa a vynechať sociálne siete, nenávisť a neťukať tam zlostné veci a možno na chvíľu len tak byť vtichu v kruhu v, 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 v svojej rodiny a, a mať pohodu. A to sa mi práve na tom kresťanskom páči, že tí k tomu to tak vedú. Inak mne sa, uh, mne, mne asi teraz práve aj došlo, že prečo, prečo bolo na začiatku to vianočné predstieranie, lebo, prečo sa mi tam teda vložila do ústa táto asociácia, lebo pre mňa uh, sú najviac svi, sviatky, ktoré sa najviac uh, vyznačujú nejakým predstieraním, je pra, sú práve Vianoce a je to práve štedrý večer, kedy sa pohada celá rodina, vynadajú si veci proste pred dvoch rokov a potom si všetci o tej šiestej alebo si jednej podľa toho, ako do večer si všetci šťastne sadnú za ten stôl a predstierajú, že sú jedna šťastná, milujúca sa, poprípade aj kresťanská rodina. No nech to kľudne predstierajú, nech sa nehádajú aspoň tú jednu hodinu. A potom zase sa, ja viem, že sa do toho vrátia, ale možno im bude tak príjemne, že v tom zostanú. Takže je to ja mám pocit, že aj táto doba teraz, ako sa vyhrotili tie všelijaké polarizovala sa spoločnosť, že tie rodiny momentálne sú naozaj na hrane toho, že nevedia spolu často fungovať, že tie názory sa líšia a nie je to v poriadku. Ja by som fakt všetkým dopriala, aby sa vykašľali na hádky a ja viem, že som slonečkár, nepoučiteľný a naivný, ale bolo by to krásne, keby aspoň týchto pár dní. Mňa ja skôr ale zaujíma tá rovina, ktorá mám pocit, že tiež sa nejakým spôsobom odzrkadluje v tej tvojej tvorbe, že prečo máme vôbec tú potrebu niečo predstierať. Ja, my máme doma, keď sa o tom bavíme s môjim mužom, takú teóriu, že Slováci ako majú také tie krásne aj vyzdobené ty kroje, tak my to tak máme radi, že sa tak parádiť. Aj keď doma akože je chudoba, tak my sa tak vyčančáme, parádime, sa. vyčančáme a tvárime sa, že je to fajn a hlavne pred susedmi, aby sme boli proste v pohode. Preto sa je niekto, že nemá síce na to, aby doplatil hypotéku, ale kúpi si to drahé auto. Tie priority mám pocit, že u nás niekedy sú neúplne tie, ktoré by mali byť, že si naozaj potrpíme na tom, ako nás vidia susedia, ako nás vidia iní ľudia. A to je to, u mňa to také predstieranie. A je tam mnohom zase, zase to kresťanské, čo to teraz ja skritizujem, kde práve aj tí kresťania vedia sa tváriť na tých bohorovných niekedy až ľudí, ktorí sú vyššie než tí ostatní, ale potom, keď vidím, ako komentujú práve tá nenávisť, aká sa tu šíri a potom si pozriem na tú pani, ako má fotky pred kostolíkom, tak ma to hrozne boli, že Netvárte sa tak, že toto je to kresťanské, tá láska, ktorú máme šíriť. No. Nedá sa mi ešte asi možno nespomenúť aj to, že teda tvoj manžel je e, reper vec, uh -huh. Áno. Uh -huh. A mne práve kamarátka poslala uh, jeho, jeho song, neviem či to je dobrý názov, lebo ja musím povedať, to, že v rap vôbec nie som doma, uh -huh. ale ten 2021. Uh -huh. A tá pesnička je úžasná, aj vlastne celý ten album Zem a vec, uh -huh. čo je tiež také akože slovná hračka alebo, alebo uh -huh. ako to vlastne ako to vlastne nazvať. aký bol teda ten rok 2021 napríklad pre teba a pre tvoju rodinu? nerahký bol to rok samozrejme ako pre každého pandémia nás zasiahla všetkých a u nás ako umeleckú domácnosť ja som nevystavovala, môj muž nekoncertoval, ale nejakým spôsobom sme to dali a dúfam, že už to bude lepšie a nejak... popri tom sa nám ešte narodilo dieťa, ktoré malo zdravotné ťažkosti, čiže sme prechádzali asi najväčšou skúškou životnou a vtedy sme si povedali, že asi tie peniaze sú dosť vedľajší problém, že nemáme teraz veľmi nejaký zárobok, ale riešili sme asi to, že ako zachrániť život dieťaťa a to, bolo, to bola akože najväčšia životná skúška, ako som doteraz postupila. Preto sa viem aj vcítiť možno do tých žien, ktoré utekajú s tými deťmi a do posledných síl vedia prejsť cez tie hranice aj pešo a na rukách s deťmi, batožinami ísť, že to človek proste dá posledné, aby to dieťa bolo v bezpečí. To ma vedie k tej ďalšej otázke, že dá sa teda vyžiť z toho, že dá, napríklad, že ty si výtvarnička, tvoj manžel je teda hudobník, uh, máte dve deti, uh -huh. bývate v Bratislave, uh -huh. kde tie náklady uh, sú asi už pomaly porovnateľné možno s Viedňou, so susednou. Uh -huh. uh, a, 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 ako ste to zvládli tie dva roky? My sme šetrní. <laughs> oh, to <laughs> potom <laughs> si prosím tým, ako to urobiť. My sme ako taký celkom, že ne, neprehajdakávame peniaze na nejaké veci a ja aj žasnem, ako môj muž je obzvlášť veľmi šetrný. Takže on mal normálne bezpečnú jednu akože zásobu. Vtedy som zistila, že naozaj, že on si ani nekupuje oblečenie, nekupuje si nejaké veci. Takže zistila som, že toto nás vlastne asi z tej biedy nejakej, že, že naozaj mám vedľa seba jedného racionálne zmýšľajúceho, šetrného človeka, ktorý našťastie takto proste funguje. A čo by si možno poradila iný, iným umelcom, ktorí sa stále cítia tak, že akože na tenkom mlade nevedia, že čo bude, ako bude... Je to inak hroze ťažké, keď je človek na to sám. Že toto je fajn, že sme na to proste dvaja, že keď Napríklad on niekde nekoncertoval, ja som to vykryla tým, že som ilustrovala knihy, ktoré vyšli minulý rok, že som nejak sme to proste spolu vykrývali, Ale byť sám v tejto situácii, hudobník, tak sa môže človek možno spoláhnuť naozaj na tie fond na podporu umenia, ktorý nejakým nejakou čiastkou podporuje, ale je to, z toho sa rok žiť proste nedá a tá pandémia čo, čo rok, to sú dva roky. Ale mám x kamarátov, ktorí naozaj robili za pokladňou v obchodoch, keď sa to už inak nedalo. A my sme sa tiež hovorili, že čo pôjdeme robiť. Ja som strašne tužila ísť robiť do kvetinárstva. A sme si vymýšľali, práce nevyšlo. Ale, ale vymýšľali sme si, alebo také, ja mám rada železiarstva, tak tam by som chcela robiť. A, že čo by sme robili, keby to naozaj už bolo že kritické s nami, tak, tak sme si rozhodili práce. Na tebe by som si práve predstavila v takom uh, textil obchode, kde sú nite a ihly a tak. Či to vôbec? Ja síce to robím, ale vôbec sa v tom nevyznám. Ja normálne v tom železiarstve sa cítim viac doma, že všetky tie pilky a také vrtačky, to, to mám rada. Ako budeš ty o, tráviť veľkonočné sviatky, nakoľko teda k tej pohanskej, pohanskej rovine a teda pravidelnému ženskému bičovaniu? <laughs> <laughs> Ideme k svokrovcom na sviatky, kde chodívame, myslím, že každý rok, ak to vyjde. A ja sa tam teším, že bude navarené a nemusím variť ja. Ja síce, nezaz, nie sú zastanky na toho tradičného, že žena musí variť, ale nejakým spôsobom to vždy tak vyjde na mňa, že tie také veľké varenia padnú mne na hlavu, ale teším sa, že to tam bude všetko za mňa porobené a budem oddychovať. A tam Tie sviatky prebiehajú tak, že v zlatých morálciach, kam ideme, sa nekorbačuje, nešibe, ale tam sa oblieva voňavkou, čo tiež neviem, plavíra. S takouto drogeriou hej. za nejakých euro 20, Presne, čo si všetky, všetky pamätá, konvalinková. Hej, konvalinková a... Tie sú ešte od sociku stále pripravené, vždy na tých pár frcnutí. Čiže už majú, akože Už je to artefakt historicky. Ano, je to tam proste a ja viem, že to príde zase. Ale inak oni boli také svojím spôsobom extrémne kvalitné, lebo je že to nešlo, nešlo akože uh -huh. tri dni vydrhnúť, umyť oblečenie, smrdzo po výprati. Áno, áno. A pamätám si, že ešte raz to sa stalo teda u nás doma, lebo dedo je tiež v takej oblasti, teda bol, kde, kde sa nešíbalo ani nepolievalo, mm -hmm. že skôr teda akože sa jemne šíbalo a tiež išli tieto voňavky. A raz sa mu nejaká žena z našej rodiny tak akože veľmi šikovne výhla, trafil nábytok a zostal tam potom taký obrovský <laughs> oh, takže biely. Na hnedom nábytku. Aha, Malom tie, hnedom. tie voňavky fungujú aj ako, ako bielidlo. Tielidlo. Hmm. Okay. Treba už. <laughs> Takže pre konšpirátorov možno aj ako liek na nejaké choroby. čo samozrejme neodporúčite <laughs> otvoriť pre Boha, to len to nie. <laughs> A ty si ako výtvarnička, možno si veľa ľudí, veľa ľudí myslí, že teda výtvarníci vytvárajú iba nejaké výtvarné diela. Teraz podľa mňa mm -hmm. som možno trhal rekord, ako často sa to povedať <laughs> O <výtvarný laughs> jednej vete. Ale ty si vlastne vyšívala aj uh, ilustrácie do knihy Meno mám zo studničky, mm -hmm. čo sú vlastne akože diela od uh, Boženy Slančekovej Timravy. Mm -hmm. A, a pamätám si, ja som ťa prvýkrát zaregistrovala práve v čase, keď si urobila plagát pre hru Rodáci, ktorá sa hrala v činnohre SND. A ten plagát Myslím, stiahli ho nakoniec, alebo ho nestiahli? Lebo mne sa znala, že tam Mohol... bol práve odpor, hej, hej, že divadlo to odmietlo stiahnuť ten, ten plagát, ale mohlo sa tým pádom, sa nesmelo distribuovať na niektorých plochách, uh -huh. lebo to vyžadovala tá firma, kde si vlastne divadlo, myslím, objednalo tie, tie, tie áno, reklamné áno. plochy. A jedna sa k tomu postavila tak, že OK, a druhá bola taká, že nie. A viem, mm -hmm. že nakoniec sa to muselo ukázať, myslím, že v, v nejakom blízkom okolí divadla alebo teda ano, iba no na vybraných no, na pozemku, plochách. Pozemku Národného divadla na tých ich city lightoch, ktoré patria k pozemku, tak tam to mohlo byť proste dobre zainvestovali do mňa. Ale Keď si ma najali na túto robotu, tak... Ale myslím si, že oni si ťa najali práve kvôli, kvôli tej tvorbe a kvôli tomu, čo ano, si s nečakali, tvorbou, že plagát, ktorý pre nich vytvorím, nebudú môcť nakoniec použiť. Ale... Akože použili ho, ale nemohol byť zavesený vlastne na iných city lightoch, lebo tá firma práve s tým nesúhlasila, s tým zobrazením. Ale tam myslím, že bola aj nejaká sťažnosť od niekoho tiež z nejakých, mm. z, týchto, z týchto parlamentných strán, hej. kde, že práve oni to dali ako podnet a myslím, že to práve označili za propagáciu mm -hmm. fašizmu. Lebo tam boli... <laughs> teda... Áno, boli tam hej, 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 ukázaní panačikovia vyšitých, ktorí hajú, ale to bolo práve zobrazenie ľudí, ktorých, pre ktorých hajlovanie ten symbol až tak neznamená, čo pre iných, takže hoci kde ručičku, vystrelím ručička aj pod hlavnou stanicou, keď vidia ľudí inej pleti, takže... Niekedy aj kam... Kto si bez nehoď kameňom, doslova. Kamenom, presne. Takže ja som vtedy bola z toho taká zarazená, že nerozoznajú, že čo je problém Ači a nie. čo nie je problém. Aká veľká poklona je to pre umelca, keď sa mu niečo takéto udiela, bo Myslím okolo. si, že aj tej inscenácii to spravilo také, že pomerne radikálne Hej. radikálne promo. Ja som malá, ja som človek, ktorý rád si odvedie svoju prácu tak, aby bol ten človek, ktorý mi ju zadáva, aby bol spokojný. A rada dotržím teda dátum, ktorý mám a nechcem sklamať ľudí a mám pocit, že vtedy som toho zadávateľa, ako bolo národné divadlo, že som vlastne ich vlastne sklamala tým, že tie plagaty urobili strašné halo a nemohli byť použité úplne tam, kde mali byť. A... Tak ja som sa toho, ja som mala výčitku voči Národnému divadlu, že som im spôsobila nejaký škrt možno. Ale zase treba si povedať, že veď to neprešlo bez schválenia vedenie hej, divadla hej, som aj vedenie činohry ten plagát muselo, muselo odobriť keďže, keďže išiel do tlače ale ako to napríklad vzniká že, je to tak, že ty to vyšieš a potom sa to preniesne na ten obraz to ma práve zaujíma aj v súvislosti s tými ilustráciami do tej, do tej knihy no, ja som že tam... prakticky si to neúplne viem predstaviť ako to je, že je to vyšité a potom to je v knihe No, skenovala som. <laughs> to takto prozaicky? Hej, my sme zistili, že lepšie vyzerá výšivka, keď je naskenovaná ako nafotená a takto jednoducho to proste fungovalo, ako keby som normálne kreslila. Ja Aj teraz momentálne tie výšivky, ja som prešla z tej ručnej výšivky k strojovej výšivke našla som funkciu na šiacom stroji, že vyšívam tak, že voľna, voľnou takým ťahom a pre mňa je to taký nový spôsob kresby, akoby. čiže kreslím vyšívkou a tak som to aj skenovala ako kresby, takže aj tá ilustrácia bola ako kreslená pre mňa, že, že ten materiál u mňa nezohrával až tak rolu, že je to vlastne iné. Ty si absolvovala VŠV. Uh -huh. Vysokú školu výtvarných umení. Uh -huh. Viem, že aktuálne sa veľmi riešili, riešili určité, určité pomerne zásadné problémy, ktoré, ktoré to štúdium sprevádzali. To ja nechcem rozoberať úplne do detajlov. Uh, ale chcela som sa opýtať, že ako ty teda vlastne vnímaš tú úroveň toho umeleckého školstva, lebo ja si myslím, že medzi nami absolventmi umeleckých odborov uh, asi nie by sme ťažko hľadali človeka, ktorý si nenesie uh, minimálne jednu nejakú traumičku mm. z tohoto ja obdobia som... že či si dostatočne uvedomujú napríklad akože aj tí pedagógovia to, že nie každý kto je napríklad výberný, výborný umelec bude výborný, výborný pedagóg Mm, tam je táto vec celkom problematická, ale čo neznamená, že som nemala krásne štúdium na vysokej škole, aj napriek tomu stretu s pedagógom, ktorý teda bol mimo toho štandardu, aký by mal byť. Mm -hmm. A nechcem tým. To ako zovše obecniť, že tá škola neponúka dobre štúdium, lebo ja som tam zrazu pod iným pedagógom mala, že najkrajšie roky štúdia našťastie, že som ich mohla zažiť. Mm -hmm. Ale ja mám pocit, že to je ešte nejaký problém možno tej staršej generácie, čo tiež nechcem generalizovať, lebo nedá sa to. Nedá sa zovše ale ten spôsob komunikácie, na ktorý boli možno zvyknutí aj moji rodičia, ktorí vtedy, keď mi profesor nejakým spôsobom nadával, a ja som sa doma postiažovala, tak mi povedali, že ale veď, to je profesor, to tak má byť, tak ja som naozaj akože to brala, že to je normálne. Ale vlastne postupom času, keď som to v sebe spracovala, som pochopila, že vlastne to je šikaná, že to nie je normálne a toto sa nesmie stať ako bežnou skutočnosťou na školách, aby sa pedagóg proste vozil po študentoch. Takže ja dúfam, že tým, že sme zo pár nás zo školy prehovorilo, že takéto veci sa na niektorých miestach na škole diali, že sa to zmení. Ja, ja pevne v to verím. Lebo bolo by veľmi zvláštne, že keby sa naozaj akože nič nezmenilo. No. Z čoho podľa teba pramení, pramení to zhadzovanie napríklad? Lebo ja mám pocit, že to je pri umeleckom vzdelávaní taký stály pasažier na palube mm. a nie je to o tom, že si, že si nešikovná a toto urobí inak, ale veľmi často je to práve o pejoratívach, vyslovene o takomto podkopávaní sebavedomia bez nejakého reálneho, reálneho vysvetlenia. Napríklad z mojej skúsenosti často bola kritika, ktorá ale nebola adresná, že keď že toto mm. a toto je zlé a keď to skúsiš robiť alebo pokúsime sa to robiť takto a takto, aby to bolo lepšie. No, ja som vždy čakala, že keď po tej sproške nejakých takých iracionálnych nadávok. nadávok príde nejaké, že dobre, tak poďme sa posunúť, že príde mi nejaká kritika, ktorej sa môžem odraziť a posunúť sa ďalej, ale to väčšinou tam práve nebolo a ja vôbec neviem prečo to, ja vôbec neviem. Ja som stále hľadala v sebe chybu, že kde som ja spôsobila to, že ma pedagóg napríklad neznáša alebo nejakým spôsobom je ku mne nepríjemný. A ja som to nevedela vôbec vlastne spracovať tak, že, že to nemusí byť moja chyba. Aj vlastne donedávna ešte som to riešila, potom mi kamarátka hovorí, že ale to, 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 to sme to riešili, že to je vlastne ako keby tie unesené ženy, ktoré obhajujú vlastne svojho únoscu, tak ja som aj dokonca nechcela, štolholke. že je hey, štolholmský presne syndrom, že, že, nechcem ani to ísť ohlásiť, oznámiť, ja mu nechcem zle, lebo v podstate na iných študentov bol dobrý, prečo proste na mňa bol zlý, možno som ja niečo spravila zle a bolo to také, je to také rozporúplné vo mne, že naozaj tam sa to zmieta, že či som si to ja zle nevysvetlila a tieto pochybnosti tam stále sú, ale už to mám racionálne spracované. Ne, nezmýlila som sa. Mňa zarazila z môjho teda okolia, keď sme sa náhodou rozprávali o tejto téme, tak ma zarazila práve, práve z, môjho, oko, môjho blízkeho okolia reakcie, ktorá bola, že až to oni tak oplúvajú toho pedagóga, ale toto je veľmi bežná reakcia a my sa tak globál ne. My sa teda tak globálne staviame k tým obetiam či už toho domáceho, alebo takéhoto školskej pôde proste globálne sa stavíme k tým, k tým, že nám väčšinou nie je úplne dobre. Z čoho to pramení, že ako keby tá žena, ja si spomeniem na no, taký ten starý výrok z toho, z, z jedného filmu Páslakoňa na betone, nemáš chôpa, uh -huh. nemáš pravdy? <laughs> Mám aj tak ako, že spochybňujú. <laughs> nič, nič to nemení. Ja neviem. Toto, ja to neviem nikdy pochopiť, prečo to tak je. Ja ja som myslela, že, že, my, ktoré sme vlastne v tejto celej situácii ako obete, by sme sa už nemuseli naozaj obhajovať. To majú ženy, ktoré sú obťažované, ako by oni spáchali niečo zlé. Ako by sukňu. Áno, presne, však pozri, ako sa nesie. No tak ja som môžem odprisahať, ani som nenosila krátke sukne, ani som sa nejak to Nie, vyzoval... že by to niečo zmenilo, alebo že by to niekoho opravňovalo na to. Opravňovalo a je to stále nám dávať niečo za vinu alebo proste také, že prečo sa ozvali teraz, keď je to už dávna minulosť, lebo ja už som zo školy proste preč, dávno. Ja som to sama neiniciovala, nechcela som sa vôbec ani ozývať, ale keď už je to proste na stole, tak poďme to pomenovať, ten problém. A to nič nemení na veci, aj keď sa to stalo pred desiatimi rokmi, že to je nejaký môj komplex alebo niečo, s čím Desiť sa neviem rokov, vyrovnať. Ale vôbec A... nie je tak veľa. Hej. No, za tých 10 rokov som odrodila dve deti. Áno, ale že v tom, že niekedy sa s tým poznáme prípady, kedy sa ženy s takýmto niečím vyrovnávajú aj 20 rokov. No ja som zistila, že teraz, sprácov. keď sa to začalo ako medializovať, tak ja som zistila sama, že to nemám úplne spracované že bolo to niekde tak ako si každý nejaké traumičky tak pekne preloží inou traumičkou a to preloží zase ďalšou a tak no, som si to takú peknú Hej. a tak som to tak dusila proste niekde dole som to mala tak pekne udupané a myslela som si, že som v pohode a zrazu sa to vyvalilo mne zavolali, že poď o tom hovoriť a ja som tri dní som sa normálne doma klepala a len som dýchala a nahlas a celý čas, že som proste toto robila tri dní, kde na mňa rodina pozerala jemne s takým zdvihnutým obočím, ale zase som to pekne utlapkala. <laughs> je to zase niekde tak pod kontrolou, ale rozhodilo ma to. Mm -hmm. Takže tá trauma tam je a ja jediné, prečo mám dôvod o tom hovoriť nie, že mám chuť sa pomstiť niekomu, absolútne. Mne to je už pre mňa ten život na tej škole je už inde a závidím všetkým tým, ktorí tam majú príjemné roky štúdia a ničím nič potom mi sa nestretnú. Ale neodpustila by som sama sebe, keby som niečo nepovedala a niekomu inému sa udeje to, čo mne. Lebo nikto nechce byť šikanovaný a nikto nechce prechádzať nejakým psychoterorom, kde mu proste hovoria celý čas dokola, že na to nemá, je netalentovaný a zrazu, keď prejde do iného ateliéru môže mať aj Ačko, prekvapivo. <tík> Takže asi tá pravda tam úplne nebola, ale len to bolo niečo osobné. No. A je možno pre nás, ako pre Slovákov, násilie príznačné, možno svojím spôsobom? To si, ja si to nemyslím. Ja si to nemyslím. Ja si myslím, že vo svojej podstate sme, aj teraz tá reakcia, akože vo všeobecnosti, že na tú tých, ten prílep tých ukrajinských ľudí je podľa mňa pozitívna. Ja vidím tie hlasy nenavistné niekde, ktorí sa tam ozývajú a vykrikujú, to sú tí nie, ale ja podľa toho nechcem zovšeobecniť zase Slovensko. Ja si myslím, že vo svojej podstate sme dobrí a v tých krízových situáciách vieme tak nejak sa nakopnúť, ale dúfam, že to nebude nakrátko, že po chvíli začne tá závisť niekde v nás tak prekypí a začneme to riešiť, že aha berú nám tú prácu. Aha, na akých autách prišli. Ja by som strašne chcela veriť v to, že sme lepší a že nie sme takýto závislí a budeme práve tento problém riešiť takýmto spôsobom. Tak ja by som na záver poznamenala len toľko, že dúfam teda, že všetci tí, ktorí navštívia tvoju, tvoju výstavu, ktorá bude v Dot Galerii do 1. mája uh -huh. a volá sa teda Sviatočné predstieranie, uh -huh. za mňa Veľkonočné predstieranie <laughs> ale potom spadá aj Vianočné, ale aj vianočné. <laughs> proste akékoľvek Sviatočné predstieranie a to vyhodnotia takže je to v podstate určitým uh, spôsobom ako dôjsť nejakým možno aj individuálnej ale aj spoločenskej sebereflexii. a teda veľmi pekne ti ďakujem že si prijala moje pozvanie Ďakujem za pozvanie a ďakujem za pozornosť aj divákom a vidíme sa na budúce.